ma nezabije rakovina, to zvládneš ty a tvoja dráma. Čo sa pýtam, či by si bol takto sarkastický a zdravý? To by ti niekto určite vrazil. Keby si aj tak neprestal, tak by si bol v nemocnici častejšie ako kvôli rakovine. Ako si mám niekoho nájsť, keď si na mňa furt nalepený? Ja som síce na vozíku, ale ty si väčší zúfalec. To ti až tak vadím? Áno. Však skoro ťa zavreli za vraždu Jenny. Máš jediné šťastie, že za vraždu nôh sa doba si nechodí. Boh vie, čo urobíš so mnou. No, našťastie, moje nohy už sú aj tak dosť nefunkčné. Jediná osoba, s ktorou si schopný viesť plnohodnotnú konverzáciu, si ty sám.